Táto výhra ma veľmi potešila, asi najviac zo všetkých. Tešila som sa na príjemne strávený deň, kde si oddychnem a načerpám inšpirácie a nové trendy v líčení. Obavy som asi nemala žiadne, vyskúšam všetko. Od zmenárne očakávam zmenu oproti tomu, na čo som ja zvyknutá, že si vyskúšam niečo nové. Keďže som vojačka, takže do práce chodím nalíčená jemne, väčšinou len nejaké linky a špirála a make-up. A chcela by som si vyskúšať líčenie výraznejšie oči. Rúž veľmi nenosím, pretože si myslím, že mi nejako nepristane, ale nechám to na vizažistku, čo mi navrhne. A teším sa na to, ako budem vyzerať, aká to bude zmena oproti tomu, ako sa ja doma naličím. No, to sa mi ešte viac páči, ako to predtým. Perfektné. No, s premenou som nadmieru spokojná. Skvelý tím tu je. Fakt super baví. A najviac zo všetkého, čo sa mi páči, je tento posledný, teda tento druhý outfit. Vlasy, sama by som si to takto nikdy neurobila a sa mi to veľmi páči. Oblečenie, čo mi vybrali, takisto. By som si to sama nikdy nevybrala, ale ako príjemná zmena. Make-up úplne super. Veľmi šikovná. Žienka, vizažistka. Ďakujem.